Betlehem, Efrata, primali byť medzi tisícami ľudovými a s tebami vyjde ten, ktorý má byť panovníkom Izraelovi a jeho východiska sú od pradávna až od dní veku. Mnohokrát sme proroctvo Micháša a vianočnú zvesť čítali a počuli. Opäť nás to ohúruje, povzbudzuje a potešuje. Prorok ohlasuje, nová zmluva naplňa. Večný sa stal pominuteľným, zasľúbenie sa stalo realitou. No nie v kráľovskom paláci, ale v chlieve. Nie medzi slávnych ľudí, ale medzi dobytok. Nie bohatým manželom, ale chudobným snúbencom. Nie do manželstva, ale ako keby nemanželské dieťa. Nie v teple domova, ale do nepohody ľudí na cestách. Nie oznámenie starostovi Betlehema, ale oznámenie pastierom stád. Nie, nebol to omyl, bol to zámer. Nie náhoda, ale plán. Do nepokoja prináša pokoj. Prečo? Pretože šplhať hore je ľudské, no znížiť sa dolu je božské. Na Vianoce počúvame príbeh, nie kresťanskú dogmatickú definíciu dobra. Najčítanejšie vianočné evanjelium sa totiž začína slovami stalo sa. Boh nehovoril o dobre, Boh ho uskutočnil pre nás. Bol tu Boží syn, ktorý sa narodil chudobným ľuďom na cestách v chlieve ako nemanželské dieťa. To neprerobíme, nevylepšíme ani zmenou reflektorov, výmenou kulís či kostýmov alebo exkluzívnou parfumériou. Stále to bude ľudí dráždiť a kedykoľvek sa pozrieme na lesk nových vecí, ktoré si na Vianoce dávame, zarazí nás to, pretože Boh na to išiel obrátenie. Hoci je pán a tvorstva všetkého, vzal na seba nízku podobu. Vystavený všetkým poníženiam, aké majú ľudia nižších spoločenských vrstiev, národnostnej galilejskej menšiny, bol ako ten, kto nemá, kde by hlavu zložil. A vnímame to, že otec sirot a zástanca vdov posiela svojho syna v prvom rade do ich pomerov a berie na seba ich podobu. Preto bohatí ťažko vojdu do kráľovstva nebeského. Ale nebojte sa. Nemožné u ľudí je možné u Boha. Musíme však veriť. Bez viery nie je možné zapáčiť sa Bohu. Kto k nemu pristupuje, musí veriť, že Boh je. A že dáva odmenu tým, ktorí ho hľadajú. Nebojte sa, problémy hladných aj sýtych sa dajú riešiť skrze pokoru a lásku, veď anielský chválospev znie skutočne všetkým. Boh určil vianočné posolstvo všetkým, chudobným aj bohatým, starým aj mladým, rodičom aj deťom, manželom aj singláčom, chorým aj zdravým, očkovaným aj neočkovaným, pozitívnym aj negatívnym, zdravotníkom aj policajtom, gádžom aj Rómom, indiánom aj černochom, pastierom a múdrcom. Radosť patrí všetkým ľuďom celej zeme. Vianočné evanjelium patrí všetkým. Zaznieva ku všetkým. Spasiteľ sveta prišiel, aby nezahynul nik, kto verí v Neho. A tak sa započúvajme, zapozerajme spoločne do posolstva, ktoré
pripravila besiedka. Spievajme s anielmi aj s pastiermi spolu s našimi deťmi. Zvrchovaný Pán, nech občerství našu dušu i ducha. Počujete? Prichádzajú pastieri a spievajú. Žilo dievča menom Mária, ktorá bola zasnúbená so stolárom Jozefom. Jedného dňa poslal Boh k Márii anjela Gabriela a ten ju pozdravil. Raduj sa, milosti plná, Pán s tebou. Mária sa preľakla. Anjel pokračoval. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Hľa, počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ako sa to stane? Veď ja som ešte nepoznala muža. Anjel jej odpovedal. Duch Svätý zostúpi na teba a zatôni ťa moc Najvyššieho. A preto aj dieťa bude sveté a bude nazvaté Boží syn. Som služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Keď Jozef zistil, že Mária čaká bábetko, chcel ju prepustiť. Ako o tom uvažoval? Zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal mu. Jozef, syn Dávida, neboj sa prijať Máriu, svoju ženu, veď to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud z jeho hriechov. V tých dňoch cisár Augustus vydal príkaz vykonať sčítanie ľudu na celom svete. A všetci sa šli dať zapísať. Každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Júdska, do mesta Betlehem, aby sa zapísal za svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave.
sa vyspím sám. Kým sa zdržiavali v meste, Mária porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasie v maštali, lebo nikde nebolo pre nich miesta. V tom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli na poli a strážili svoje stádo. Zastal pri nich pánov anjel a ožiarila ich pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach. Ale anjel im povedal: Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude radosťou pre všetkých ľudí, lebo v Dávidovom meste sa vám dnes narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Toto vám bude znamenie. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasličkách. Odrazu sa s anjelom zjavilo množstvo nebeských zástupov, ktoré chválili Boha a volali: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom, ktorých On miluje. Pastieri sa ponáhľali do Betlehema, aby videli, čo sa tam stalo. Našli tam dieťatko uložené v jasliach, ako im zvestoval anjel. Mudrcom z východu sa zjavila na oblohe hviezda a nasledovali ju. Hviezda išla pred nimi, až zastala nad miestom, kde bolo dieťatko a naplnila ich veľmi veľká radosť. Vošli do domu a uvideli dieťatko s jeho matkou Máriou. Padli na zem a kláňali sa mu. Otvorili svoje klenotnice a obetovali mu dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Tá chvíľa konečne nastala. Boh prichádza svojmu ľudu na pomoc presne tak, ako to sľúbil na samom začiatku. Daroval nám syna, spasiteľa. Hory by sa pred ním sklonili, moria by burácali, stromy by tlieskali od samej radosti. Zem ale zadržala svoj dych. Stúpil tíško, tak ako padajúci sneh. Keď bola tma a nikto sa nedíval, v
kedy prišiel. Ďakujem všetkým deťom, pracovníkom s deťmi, hudobníkom aj technikom za tento skvelý program. Zaslúžite si ten tradičný potlesk, ktorý na detskej slávnosti vždy zaznieva. Momentálne, keďže to máme online, tak si môžete s chuťou doma zatlieskať a možno počuť, ako od susedov alebo niekde inde zaznieva tento potlesk na Božiu slávu. Na úvod tej prvej vlny pandémie a následných tých vln rôznych obmedzení, ktoré sa neustále menia, nám kazateľom predseda Rady cirkvi bratskej, brat Štefan Evin, povedal: využite nevýhodu vo výhodu. Áno, ľahko sa to povie, o mnoho ťažšie sa to realizuje, pretože sme tak nejak zaseknutí v tých svojich koľajách, tých svojich tradíciách, tých svojich zabehaných cestičkách a nevieme dobre celkom vybočiť. A nevieme niekedy dobre, čo by sme mali zmeniť, ako by sme to mali zmeniť. Vy ste však ukázali, že sa to dá. Dá sa pripraviť krásna tradičná detská slávnosť netradičným spôsobom. A to už vlastne druhý rok po sebe. V tom vianočnom príbehu sme opäť videli a počuli, ako sa Boh skláňa k tým, ktorí sú stratení, hriešní, chudobní, tí, ktorí sú najmenší, tí, ktorí sú na okraji spoločnosti, tí, ktorí sú, ako to po novom hovoríme, vylúčení zo spoločnosti. Môžeme vidieť, ako to bezvýznamné mestečko Betlehem, ktoré na začiatku toho nášho letopočtu bolo naozaj bezvýznamné mestečko, sa stáva niečím veľkým a významným, akousi Mekou pre nás, kresťanov. Milí priatelia, bratia, sestry, nech nám toto staré posolstvo sa stane novým. Objavujme možno v samote, možno spolu s manželom, manželkou, možno v rodine, možno s vnúčatami, možno s nejakými priateľmi, objavujme tajomstvo Evanjelia, ktoré nám Pán prinášal. Nech on sám zostúpi všade tam, kde sa nachádzate, a nech na tom vašom mieste vám požehná tento dnešný deň, ale aj všetky tie vianočné dni, ktoré prichádzajú. Nebudete sami. Vždy bude Pán Ježiš s vami. A tak vám želám a modlím sa za to, aby sme aj počas týchto sviatkov, online vianočných sviatkov, mali viac reálneho pokoja, obrovskej radosti a takej hlbokej dôvery, ktorú prijímame v tom požehnanom príchode betlehemského dieťaťa, nášho záchrancu. Budem sa modliť. Pane Ježišu, tvoj príchod je tajomný a je niekedy veľmi ťažké spoznávať tvoju cestu. Aj keď to proroci zvestovali a pripomínali, aj ten prorok Micheáš bol jeden z tých, ktorí nám prinášali tú predpoveď toho, čo sa bude diať. A ty sám, Panie Ježišu, si to pripomínal svojim učeníkom a vyučoval si ich a hovoril si, no ľudia nechápali. A mnohí nechápu ani dnes. Ty prichádzaš ku nám ako malé bezmocné dieťa, narodené mimo domova. Žiješ pre nás ako cudzinec v svojej vlastnej krajine. Umieraš pre nás ako zločinec za hradbami mesta, odmietnutý svojimi vlastnými ľuďmi, nepochopený
svojimi priateľmi, opustený svojim otcom. Pane, tak sa pripravujeme na oslavu Tvojho narodenia aj v túto štvrtú adventnú nedelu. A prosím ťa, aby svetlo Božej nádeje zažiarilo v našich životoch. Prosím, aby hviezdy odkrývali tú velebnosť a nádheru Boha, ktorý je stvoriteľ, a pripomínali nám príchod Boha, ktorý je náš vykupiteľ. Tak ako sme sa počas adventu modlili, Maranata, príď Pane Ježišu, tak aj v poslednú túto adventnú nedelu, po tej našej krásnej detskej slávnosti sa modlíme, príď Pane Ježišu a buď s nami všade tam, kde sme a kde budeme. A prosím ťa, aby sa nikto necítil opustený, osamotený a chudobný, ale aby každý mohol čerpať z toho bohatstva, ktoré si ty pripravil. Verím, že toto je miesto, kde nájdeš svoje jasle a prinesieš svoje svetlo do tichej a svätej noci. Príď, Pane Ježišu, príď a vstúp do našich životov. Amen. Pozývam vás ku našim sviatkom, ktoré budeme mať na štedrý deň o 3. a 1. a 2. Vianočný sviatok o 10. Všetky bohoslužby budú vysielané online cez YouTube. Pán Boh nech vás žehná, sprevádza a pozývam vás k tomu, aby sme spoločne spievali pieseň Tichá noc, Svätá noc.